Ahojte, je december, teda čas oficiálnej zimy, a keď my tu trochu improvizujeme, v každom prípade počas zimy je chladno nielen nám, ale aj našim smartfónom. V spolupráci so spoločnosťou ESET sme preto pre vás prichystali niekoľko tipov, ako zabrániť zamrznutiu nielen toho smartfónu, ale práve že aj jeho softvéru. A okrem toho idú Vianoce, takže to môže byť aj inšpirácia na užitočný vianočný darček. Zamrznutý smartfón nemusí byť len otázkou zimy. K tomuto javu totiž dochádza aj v prípade, že je váš smartfón preťažený. Každý smartfón má iný rizikový stupeň záťaže, čo súvisí s jeho vnútornou výbavou. No všeobecne k preťaženiu smartfónu dochádza počas poriadneho multitaskingu. Týmto situáciám sa však dá predchádzať, napríklad vďaka riešeniam od ESETu s názvom ESET Mobile Security. Ahoj Braňo. Ahoj Harry. Tak ako je to s tým mrznutím smartfónu, aké riešenie nám ponúka ESET? No, tak v tomto zimnom počasí, ak nám telefón zamrzne ľadom, tak asi žiadna aplikácia nepomôže rozmraziť ho. Ale telefón nám mrzne z dvoch hlavných príčin. Bude zle napísaná aplikácia, alebo niečo je v telefóne, nejaká škodlivá aplikácia, ktorá robí niečo na pozadí. A práve pri tomto druhom spôsobe mrznutia ESET Mobile Security, naša aplikácia, pomáha užívateľom, aby ich telefón nebol pomaly. A navyše naša aplikácia má minimálny vplyv na beh telefónu a aj spotrebu batérie. Primárne pracujeme pri celkovom skene telefónu, inak naša aplikácia je v standby móde skoro so žiadnou spotrebou batérie. Užívateľia si môžu nastaviť, že chcú skenovanie len vtedy, ak sa telefón pripojí na nabíjačku, a to úplne eliminuje akýkoľvek impact na batériu. Naše funkcie ako monitorovanie stavu zariadenia, ako sú otvorené siete, ako je voľná pamäť telefónu, pomáhajú užívateľovi udržiať jeho telefón v zdravom stave. Okrem spomínaných funkcionalít je v ESET Mobile Security ešte niečo, čo by mohlo používateľa zaujať, prečo by sa rozhodol ísť do toho? Samozrejme, máme tam viacero funkcií. Jedna z takých hlavných je anti-theft. Je to služba, ktorá umožní návrat strateného telefónu, a to viacerými spôsobmi. Sme unikátni tým, že náš anti-theft je proaktívny. To znamená, že rozpozná niektoré aktivity, ktoré sú typické, keď sa telefón stratí alebo ukradne, a začne sledovať toto zariadenie, začne robiť fotky z prostredia, fotky tvári, zisťovať pozíciu toho telefónu a posielať všetky údaje na server, ktoré neskôr môžu viesť k návratu toho telefónu. Takže anti-theft okrem týchto funkcií dokáže uzamknúť telefón na diaľku, dokáže spustiť sirénu, to znamená, že dá sa aj v dave ľudí tento telefón nájsť, a zároveň pri výmene SIM karty odošle správu z tej novej SIM karty na dopredu definované číslo, tým pádom sa dá kontaktovať nový majiteľ telefónu. Vlastný zlodej. Pripravila si spoločnosť ESET niečo aj pre deti, ako malých hráčov, alebo teda možno pre rodičov, ktorí sa snažia korigovať ich čas? No, máme samozrejme pár dní vonku novú aplikáciu ESET Parental Control for Android, ktorá není priamo určená pre deti, ale je to aplikácia určená pre rodičov, ktorých nainštalujú na detské telefóny a chcú chrániť svoje deti pred nevhodným obsahom z internetu alebo prílišným hraním hier, alebo chcú vedieť napríklad, kde sa v danej chvíli nachádzajú. To sú také tie najdôležitejšie veci, ktoré dneska rodičia riešia. A tým, že idú teraz Vianoce, veľa malých detí dostane svoj prvý smartfón, tak myslíme si, že detská ochrana na tento telefón jednoznačne patrí. Obsahuje ESET Parental Control aj nejaké ďalšie zaujímavé funkcionality? ESET Parental Control pre Android telefóny má jednu zaujímavú funkcionalitu, a to sa volá rodičovská správa. Možno niektorí rodičia majú skúsenosť s tým, že pošli dieťaťu správu, prídi domov o 8 a dieťa sa vrátilo o 10, že nepočula som, bolo veľký hluk. Tak vlastne naša správa zablokuje telefón dieťaťa špeciálnou obrazovkou, a až pokým to dieťa neklikne áno, prečítala som správu, tak nemôže vôbec používať tento telefón na ani hrať sa, ani ísť na sociálne siete. Takže rodič má istotu, že jeho správa bude doručená. Na záver vám ešte prinášame niekoľko rád, ako sa správať k smartfónu počas treskúcej zimy. Nie všetky sú však oficiálne, takže ich využitie je len a len na vás.
Ak sa korčulujete či lyžujete, majte smartfón vo vrecku v blízkosti tela, kde sa od vás aspoň trochu ohrieva. Používajte ochranné púzdra. Tie chránia mobilné zariadenia pred poveternostnými podmienkami a bývajú odolné aj voči pádom či vode. Horšie to však bude vtedy s čítačkou otlačkou prstov. Ak váš smartfón zažije extrémnu zmenu teplot a zvlhne, treba ho vraj nechať doma v miske s rýžou, ktorá vlhkosť vysaje. Či sa však preberie k životu, nie je zaručené. Pri ovládaní smartfónu v zime musíte myslieť na rukavice. Nie každé sú totiž vhodné. Potrebujete kapacitné rukavice, teda také, ktoré prepoja vaše prsty vodivými vláknami s displejom. V prípade, že si nechcete vymieňať rukavice za kapacitné, môžete prijímať hovor potiahnutím nosa po displeji. Už ťažšie sa však týmto spôsobom budú písať SMS-ky. Fungovať by malo aj to, že si vaše klasické rukavice pred používaním smartfónu obliznete. No a bizarná rada na záver. Ak sa stále nechcete vzdať vašich bežných rukavíc, môžete si kúpiť teplé párky a nimi sa už potom dá smartfón hravo ovládať aj v klasických rukaviciach. Za týmto vynálezom sú, ako inak, Juhokórejci. Je to záver dnešného zimného vydania s Esetom. Možno sme vám pomohli trochu sa zamyslieť nad ochranou softvéru, ale tiež nás poteší, ak sme vám pomohli vybrať užitočný vianočný darček pre blízkeho človeka. A nakoniec dodáme už iba toľko, že každý smartfón je jedinečný a tak každý znesie rôznu zimu. Ale po tej softvérovej stránke ho rozhodne netreba pokúšať.